Poprvýkrát na Slovensku začali túto jeseň s projektom sčítania medveďa hnedého podľa rozboru vzoriek DNA. Vzorky najjednoduchšie získajú z medvedieho trusu. A tak poľovníci, lesníci, ochranári a dobrovoľníci spojili sily, aby zasiahli čo najväčšie územie výskytu medveďa. Projekt koordinujú pracovníci na Lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolene. Privítajú dobrovoľníkov, ktorí by sa chceli do zberu vzoriek zapojiť. Martin Čelkovský povedal Janke Grajciarovej aj to, ako. Na našej webovej stránke Technickej univerzity vo Zvolene. Stačí, keď nás ľudia oslovia a my sa s nimi dohodneme, či už si prídu oni zobrať nejaké skúmavky na odber vzoriek, alebo im ich pošleme poštou. A zbierať materiál budete do akého obdobia, dokedy? Kým budú medvede v pohybe, chceli by sme to spraviť do konca tohto roka, ale budeme potrebovať na to približne 3000 dobrých vzoriek medvedieho trusu. Predpokladáme tak, že do nejakej polovici decembra budeme zbierať vzorky, kým budú medvede ešte v pohybe. Ak budú spať skôr, že už bude nejaká väčšia zima, tak už medvede sa nebudú pohybovať, teda nebude sa dať ani zbierať. A prvých 100 vzoriek už máte tu? Už prišli na Technickú univerzitu? A odkiaľ sú, z akej oblasti, z ktorého územia? Prvé vzorky máme z Martina, z okresu Banská Bystrica, zo Zvolena, z Kremnických vrchov, ako rôzne zo Slovenska. Už niektorí ľudia nám posielali, čo našli. Podľa vás je toto najefektívnejšia metóda, ako zistiť skutočný počet medveďov, ktoré žijú na Slovensku? Tak v Slovensku sa tento spôsob osvedčil, tak dúfame, že sa osvedčí aj u nás. Čo budeme ale potrebovať je dostatočný počet vzoriek, bez čoho tento projekt nebude nejak dobre úspešný. Môžeme povedať, že teraz je to v podstate pilotný rok a budete opäť opakovať takisto prieskum aj v tých budúcich rokoch? To ešte uvidíme, no dúfame, že sa podarí nazbierať dostatočný počet vzoriek a stihneme to spraviť za túto jeseň, začiatok tejto zimy, aby sme to mohli aj potom štatisticky vyhodnocovať, lebo na budúci rok, kebyže pokračujeme v tom, tak už by tam boli zase nové jedince, niektoré by tam už chýbali, ktoré z tej populácie vypadnú, či už boli usmrtené alebo uhynuté. Chceli by sme to spraviť za toto jedno obdobie, za jednu jeseň. Väčšinou sa verejnosť sústreďuje na počet medveďov, koľko reálne medveďov žije v skutočnosti na Slovensku, ale predpokladám, že vám ide aj o iné skutočnosti. Chceli by sme zistiť tú hustotu populácie v jednotlivých regiónoch, pohlavnú štruktúru, lebo aj od toho môžeme predpokladať nejaký ďalší vývoj populácie. Koľko máme treba z populácií samcov a samíc. Ide najmä o hustotu v konfliktných územiach. Napríklad teraz túto sezónu je viacero prípadov v oblasti Turčianskej kotliny. Také najzaujímavejšie alebo najproblematickejšie oblasti sú tie, kde dochádza k nejakým stretom medveďov s ľuďmi. Skúsme si predstaviť, že som na prechádzke v prírode, natrafím na medvedí trús, mám pri sebe možno práve nejaký voľný sáčok od 10. Môžem ho použiť? Môžem zobrať vzorku? Alebo potrebujem dostať najprv skúmavku od vás, až potom zareagovať? Tak najlepšie je, ak má ten zberač skúmavku už so sebou, lebo v tých skúmavkách je konzervačný roztok, ktorý zakonzervuje DNA, ktorú ďalej budeme môcť z tých skúmaviek izolovať a používať. Do skúmavky sa dáva iba malá vzorka z trusu. Na skúmavke je nalepená etiketa, ktorú vlastne každý zberač vyplní, nie je to nič zložité. Napíše sa tam dátum zberu, meno zberača, miesto, kde to bolo nájdené. V ideálnom prípade, ak nám zberač tam napíše aj GPS súradnice s polohou. Potom sú tam ešte ďalšie veci ako veľkosť trusu, čo môže ten zberač podľa nejakého vlastného úsudku napíše, že či to bolo z malého jedinca alebo z veľkého, taktiež čerstvosť vzorky, aby sme aj my v prípade nejakých problémov s analýzou mohli vylúčiť takúto vzorku, ak by bola trebárs príliš stará. Predpokladám, že táto metóda je zároveň najmenej stresujúca pre medvede, ak to tak môžeme povedať, pretože nezasahujete do ich biorytmu, nezasahujete do ich životného štýlu, nejakým spôsobom ich neobmedzujete. Používame metódu pomocou zberu neinvazívnych vzoriek. Tento živočích nie je vyrušovaný. Neinvazívne vzorky sú to vlastne trús, kusy srsti, čo môžeme chápať ako zber genetického materiálu, ktorý zanechal živočích na danom mieste.
Predpokladá sa, že naša najväčšia šelma žije približne na 2/3 územia Slovenska. Dobrovoľníci a profesionáli budú zbierať vzorky všade tam, kde výskyt nahlásili poľovníci. Do zimného spánku medveďa hnedého potrebujú získať 3000 vzoriek.